Denní gen klame v priamom prenose. Na zaujatosť, neobjektívnosť a ohýbanie pravdy tohto progresívneho média upozorňujeme už dlhodobo. Oni však svoj prístup nemenia a naďalej krivia realitu. Najnovšie dnes píšu, že Blanár bol jediným ministrom z Európskej únie na Antalijskom diplomatickom fóre v Turecku. Tak počítajte so mnou ministerka zahraničných vecí Rumúnska, minister zahraničných vecí Maďarska, minister zahraničných vecí Luxemburska, ja ako minister zahraničných vecí Slovenska. Štyria. A dokonca aj prezident Bulharska. To nie je jediný zástupca Európskej únie. Ale denník N bude rád šíriť túto lož ďalej, lebo sa im to hodí. A pravdu sme tu zo stola lebo inak by nemohli útočiť a používať tie svoje slávne argumenty lebo smer, lebo fico, lebo blanár. Aj keby som bol sám z Európskej únie na takomto diplomatickom fóre, ako klame denník N, moje rozhodnutie sa zúčastniť by bolo nemenné, lebo potvrdzuje našu suverénnu zahraničnú politiku. Slovenky a Slováci si však urobia svoj názor sami. A čím viac sa progresívci budú utiekať k nepravde a manipuláciám, o to menej im ľudia budú veriť. Ukázalo a ukazuje sa to pri nedôvere ľudí voči progresívnej prezidentke Zuzane Čaputovej, progresívnemu premiérovi Odorovi, či progresívnemu kandidátovi na prezidenta Korčokovi. A toto nás neodradí od robenia suverénnej zahraničnej politiky na všetky štyri svetové strany a nie na jedinú, akou je optika denníka N. Kladiem si ale aj inú otázku. Prečo sa denník N pozrel na toto fórum len optikou štátov EÚ, pričom zamlčal optiku krajín NATO? A to, že tú konferenciu zorganizoval jeden z najvýznamnejších členských štátov Severoatlantickej aliancie Turecko. Toto sa určite nedá chápať ako neznalosť alebo neschopnosť denníka N, ale ako premyslený zámer ako manipulovať verejnosť proti našej strane, našej vláde, proti môjmu rezortu a proti Slovensku.